Tornado Cash je vyradená z amerických sankčných zoznamov. Táto platforma, ktorá je určená na anonymizovanie vašich kryptomien na blockchaine, sa konečne dočkala. A v náväznosti na to jej token stúpol dokonca o 60%. Úrady si konečne uvedomili, že zakázať Tornado Cash je ako zakázať používanie nožov, pretože s nimi môžete niekoho dobodať. Ale nože za to nemôžu, používajú sa predsa každý deň v kuchyni. No a podobne je to aj s Tornado Cash. Tornado Cash je nástroj na ochranu vašeho súkromia. Stíhať sa majú ľudia, ktorí páchajú zločiny, ktorí bodajú tými nožmi a nie nože samotné. Ďalej tu máme ako každý týždeň Donalda Trumpa. Ten na svojej vlastnej sociálnej sieti Truth Social teraz šiloval svoj vlastný token Trump. Doslova tam napísal I love Trump, it's so cool. Jednu vec mu určite nemôžeme uprieť. Donald Trump určite miluje Donalda Trumpa. Ale aby americký prezident robil reklamu svojmu vlastnému tokenu, z ktorého profitujú iba jeho spoločnosti, na tom je naozaj niečo podivné. Čo si myslíte? Spoločnosť MicroStrategy tento týždeň nakúpila takmer 7000 bitcoinov. Táto nákupná horúčka nemá konca kraja, nakupujú bitcoiny, ako by ich bola obmedzená zásoba. Ale je tu ešte jedna zaujímavosť. Napriek ich neutíchajúcemu nakupovaniu cena bitcoinu za posledný štvrť rok stále klesá. Je to vlastne najhorší štvrť rok, aký Bitcoin vo svojej histórii zažil. Otázka tedy zostáva, čo sa bude s Bitcoinom diať v prípade, že by tie nákupy od MicroStrategy na nejakú dobu utíchli. Blockchain Sonic predtým Phantom zrýchľuje svoju adopciu. Tento rebranding sa naozaj podaril, na Sonicu už aktuálne leží takmer $1 miliarda a okrem iného slúbil svojim užívateľom airdrop v hodnote niekoľkých stoviek miliónov. A navyše Andrej Kroně, jeden zo zakladateľov Sonicu, aktuálne ohlásil prácu na novom algoritmickom stablecoine. Ale ak ste tu boli v dobe pádu kryptomeny Luna a ich stablecoinu Terra, tak vám pri slove algo stablecoin musia prebehnúť zimomriavky po chrbte. Musíme naozaj pozorne sledovať, ako sa to vyvinie s týmto novým projektom Andreja Kroného, pretože to môže byť naozaj veľmi rýchla jazda, ale hlavne veľmi rýchlo dolu. Na záver musím spomenúť ešte jeden hack na platformu MIM, teda Magic Internet Money, kde hacker ukradol takmer $13 miliónov. Útok bol zameraný na smart kontraktové trezory, tzv. Caldrony, alebo ak chcete po slovensky kotlíky, platformy Abracadabra, ktorá MIM práve spravuje. Čarovné internetové peniaze, Abracadabra, kotlíky, to znie ako zlá reklama na Harryho Pottera. Ale tento hack je vlastne iba zlá reklama na decentralizované financie. Pretože je jedno, aké cool mená vymyslíte svojim protokolom, ak nemajú dostatočné bezpečnostné opatrenia, tak to vždy zle dopadne. To je pre dnes všetko, nezabudnite nasledovať pre ďalšie novinky. Tak asi môžeme skončiť. Vypneme to nahrávanie.